Uhádni všetky futbalové logá a získaj tento dres od Kickwear Slovakia. Ja ti ukážem 5 futbalových lôg a ak na všetky uhádneš správne, tak získaš tento dres. Môžeme ísť na to? Môžeme. Dobre. Toto je prvý. Juventus. Áno. Druhý. No. Neviem. Nevieš? Dobre, ideme ďalej. Tretí. Neviem. Dobre, nevadí. Štvrtý. To nebude Real Zastara. Nie, nebude. Nič. Dobre, nevadí. A posledný. Chelsea. Nie, nevadí. Ďakujem aj tak. Získavaš od nás aspoň 20% zľavu na náš nákup dresov Kickwear Slovakia. Ďakujem. Ďakujem aj ja.